Konverzná optimalizácia je súbor postupov, ktoré slúžia na to, aby sme z webu vyťažili čo najviac. Snažíme sa vlastne maximalizovať tú mieru, v ktorej web konvertuje návštevníkov, či už na zákazníkov, alebo tú mieru, akým cez web zbierame kontakty, alebo jednoducho to, ako ten web plní svoje ciele. Ako prvé sa pozrieť na klientský web je z našich senior konzultantov, ktorý má 10 rokov skúsenosti v online marketingu a videl už doslova stovky webov. Na webe hneď vidíme, že či je ten web responzívny, použiteľný na všetkých zariadeniach. To, aby web dobre fungoval na mobilných zariadeniach, je dneska absolútne kľúčové, pretože čím ďalej, tým viac sú používatelia zvyknutí na to, že jednoducho sa snažia či už nakupovať, zisťovať informácie alebo čokoľvek iné, čo na webe robia prostredníctvom mobilných zariadení. V prípade, ak web nie je responzívny, tak používatelia na mobiloch majú dosť zásadné problémy. Pravdepodobne web okamžite opustia a už ho vlastne cez mobilné zariadenie nenavštívia. Informácie o tom, aké sú potreby potenciálnych zákazníkov nášho klienta, čerpáme z online for, facebookových skupín alebo rôznych sociálnych sietí, v ktorých sa zapájajú ľudia z cieľovej skupiny toho nášho klienta. Snažíme sa pozrieť na to, akým komunikujú jazykom, aké hlavné otázky si kladú, aké prekážky, čím sa vlastne zapodievajú. Zároveň sa venujeme rôznym testimoniálom, teda kde sa už aj spomína značka klienta, ako sú ľudia spokojní s danou značkou, teda hovoríme o referenciách. Ďalšia informácia o tom, ako sa ľudia správajú na webe klienta, získame napríklad z analytických nástrojov, Google Analytics napríklad. V Analytics sa vieme pozrieť okrem bežných štatistík návštevnosti aj na hlbšiu interakciu užívateľa s webom. Nasadíme na stránku trackovanie kurzora a vďaka tomu vieme, ako sa ľudia pohybujú, na čo klikajú a tak ďalej. Výsledkom toho sú napríklad aj heatmapy alebo nahrávky pohybu kurzora na webe klienta. Vďaka vedeckým výskumu sa zistilo, že existuje veľká korelácia medzi pohybom myši a pohybom oka, teda vieme predpokladať, že tam, kde sa ľudia pohybujú myšou, tam sa aj pozerajú a vieme následne prispôsobiť dizajn danej stránky a naše odporúčania. Okrem informácií z analytických nástrojov sa snažíme získať informácie priamo od klienta. On väčšinou vie, pre koho web vytvoril, aký problém rieši a čo chce u danej cieľovej skupiny dosahovať. Pre nás je ohromne dôležité vlastne spoznať a pochopiť tú cieľovú skupinu webu, byť schopný nejakým spôsobom si povedať, že akí sú to ľudia, ako sa správajú. Ktoré stránky najčastejšie navštevujú a z ktorých najčastejšie odchádzajú a ktoré by mohli robiť najväčší problém. Jednoducho mať nejaký taký model, voči ktorému potom vieme tie jednotlivé návrhy testovať. To znamená vedieť, že jedná sa o ľudí približne v tomto veku, jedná sa o ľudí približne s takýmito skúsenosťami, tak aby sme si potom vedeli povedať, že áno, toto je informácia, ktorú im potrebujeme v danej chvíli dať, versus nie, to je informácia, ktorú v danej chvíli nechcú alebo nepotrebujú. Na základe všetkých získaných informácií formujeme hypotézy, ktoré následne testujeme na webe. Používateľské testovanie začína výberom demografie, určením demografie, následným výberom týchto ľudí. Tester príde priamo ku nám, my sa opýtame nejaké otázky, aby sme ho viac poznali a dáme potom následne úlohy, ktoré má robiť na webe a sledujeme, ako ich vykonáva. Vždy je dôležité, že netestujeme vlastne toho používateľa, ale testujeme vždy web. To znamená, že používateľ, aj keď robí chyby, tak pre nás to má významné prínosy v tom, aby sme vedeli práve určiť tie bariéry, ktoré na tom webe v tých konverzných procesoch môžu byť. Sledovať to, ako ľudia plnia úlohy na webe, môžeme aj na diaľku. Môžeme to využiť napríklad náš vlastný nástroj, ktorý nám pomáha rýchlejšie, efektívnejšie a hlavne s nižšími finančnými nákladmi získať tieto informácie. My sa pri konverznej optimalizácii snažíme zvoliť také postupy a také nástroje, ktoré sa klientovi vrátia. To znamená nerobiť veci, ktoré sú finančne nákladné bez toho, že by sme si boli istí, že z nich bude nejaký prínos. Dôležité pre toho klienta je, že jeho web sa v podstate na vonok mení. Pod tým ten kód ostáva v podstate zachovaný. Nerobíme žiadne prekopanie toho celého webu, ale robíme to postupnými malými zmenami, tak aby nedochádzalo k žiadnym výpadkom. A takisto sa zameráme na to, aby pozície boli zachované a monitorujeme ich vývoj. Vďaka štatistickému vyhodnocovaniu testov vieme krok za krokom zlepšovať výkonnosť webu. Našou výhodou je, že máme k dispozícii tím zložený z ľudí, ktorí dokážu pokryť celé to spektrum online marketingových činností. A práve o tom je konverzná optimalizácia, o schopnosti vykombinovať si z tých jednotlivých nástrojov práve tie, ktoré daný web posunú ďalej.